OK, takže čaute, zdravím vás, Topelux a vítam vás u dnešného videa. Dneska tu máme zase Dead by Daylight. Ideme si zahrať za nejakého prvého killera, sa mi zdá. Toto bol jeden z prvých, ak sa nemýlim. A ideme si za neho zahrať, takže uvidíme sa už v hre. OK ľudia, my už sme v hre, už nám to našlo niekoho. OK ľudia, niekedy ste sa zamysleli, čo sa stane, keď zmiešate kladivo, motorovú pilu a zaostalého youtubera? Vznikne vám buď profík, alebo úplný zaostalec. OK, tak uvidíme v hre, ktorý budem ja. Takže asi dávame ready a ideme čakať. OK, my už sme v hre. Takže ideme si ho skúšať. Ešte som za neho nehral. Čo robí toto? Oh. Čo to? Oj. A ty... Halo. Chainsaw. Jak som ho netrafil? Aha, ty sa s tým asi nemôžeš otačať, čo? OK, kamo, tak ja som strašne zlý. OK, kamo, kašľam na to. Ale kamo, ty jak beháš? Aha, pozrieme sa. Ideme sa poprechádzať. Tak to bolo krásne. Ale už to robil. Kamo, ale choď do ry... Super. Počkaj. Tak. Dobra, tak mnie zobaczymy z tym jedzie. Dobra. Jak kto to odpojął? Okay, come on. Okej, tak mnie z nim będziemy zobaczyli. Ja mnie każdy wysmieje w komentarzach. Ty vole. Kamo, ale však normálne zabačaj. A teraz zrazu normálne zobaczył. Okej, niech to tu je.
Tak asi jo. Krásný hit. A nemám tu stěnu. Jak zkušela? Aha. A to je, bude kempiť. Ty vole. Kamo, ale čom sa tu otáčaš, ty vole, keď mierim dopredu? Ok, kamo, to čo je za sračku? Ja neviem, či zlá mapa alebo čo, ale ty vole... Aha. Ty vole... Troška. Yes. A to bol bot. Ok, ty vole. Aha, počkaj, oni revivili? Jak? Ok, ale poď. A poď ešte za mňa. Yes. Ok, poď. Dobra, to nevadí. Yes. Jak? Však sa pozerám do steny. Kámo. Ok, kámo, ty pôjdeš. Yes, jedna.
Okej, druhý. Tretí. A tam je. Jo, on už utečie. Ty vole, ale 4 killy? Počkaj, ne, oni tam majú branu. Poď, rýchlo. Poď. Okej, pôjdeš sem. Poď rýchlo. Poď rýchlo. Na. Okej, kámo. Mne reálne utekli dvaja na to, že ja som ich tam nechal. Dobre, mne utečie i tretí. Tak, ty ma... OK, dáme ešte jednu. To bola moja chyba. OK, už nám to našlo hru. Buď sa mi to zdá, alebo tá typka bola proti nám i minulú hru. Ja actually neviem. Tak, uvidíme. Prečo on má také úplne málo vlasov? Prečo Bloodu vyzerá, keby utekol? Kam on vyzerá jak z Outlastu? Blood prišiel z Outlastu. OK, už sme hra. No super, zase mapa taká úplne na... nebudem nadávať. Ale je celkom na nič. Hlavne pre mňa. Čo sa stane, keď nabrám do steny? Aha. Jaká to náhoda? Kamo, čo bolo dvary? On mi proste dáva free hook. Jak to, že už finishli? Čo? Halo? OK, kámo, to... OK, takže už vieme, kde kto je. Dobrý. Pôjdeme si prahiť. Toto aspoň rozbijem. Dobrá, máme ju. Kam, ale ja netunelujem, oni mi tu proste chodia. Kamo, to niekto ma môžete hejtiť v komentároch, že tunelujem, však oni mi tu chodia. Však ja pár sekúnd prejdem sa. Oni sa niekde healovali. Ja ťa verím, že to niekto bude kempiť. Kámo, tak ty má akože bro.
No ty pôjdeš. Jak toto je... Kámo, poď som. Dobre. Kámo, ako mi spomalené reflexy majú? Nevidím to niekde blízko. OK, pôjdeme vonku. OK, tento začali robiť. Niekto tu bude 100%. Kámo, niekto tu bol. No jasné. Ďakujem. Kámo, ja som ťa prečítala knihu. Dori... ani behaš. No ty pôjdeš. Julian. Kámo, to jak ma došla? Ok, aspoň hneď dostanem. Jak ma hitla? Však som more, že meter od tej skrinky. OK. Dobre. Ešte 3 geny. A ja neviem, kde ich robia. Aha. Akože bro, mne to je jedno, to je free kill teraz. Akože teraz mi dali free kill. Akože to čo bolo? Ok, už finishujú, to sa mi páči. No jasno. Ale teba idem hantiť. Kámo, tak blízko. Ok, kámo, tak ty pôjdeš, akože... Mne to je jedno. Ne, žiadne také. Teba budem hantiť, bro. Ale kamo, oni chodia na také priestory, kde proste... Oj! Ale teba už mám. Kamo, ona ma zaviedla k ďalšiemu killu. A poď, ty tiež pôjdeš.
Dobre, sorry. Bro, free kill, akože díky. A ty tiež budeš kill, akože. Dobrá, kebyže viem behať. Aha. Kamo, kebyže to je normálna mapa. Ale však čom behaš do steny, bro? Aha, tak ja už vidím váš plán. Ty vole, ty pôjdeš. Čau. Táto už má dve. Tak počkaj, tak ja si ju tu nechám. Aha. Ja už vidím tvoj plán. No už išlo dobre. Ok, vieš čo, poď. Ok, teda musíme nájsť to ten hatch z Kuragona. Kam ja neviem, kde sa spawnujú tie hatche, či to je na random. Mám to. OK ľudia, vy si musíte myslieť, že som úplne tupý, ale vy môžete vidieť, že on je tu dole a ja proste som asi, neviem, ja som asi dám nejakú poruchu a som ho nevidel a proste som len tak prešiel kameru cez neho. Takže keď to budete pozerať, uvidíte super clutch, takže pozerajte do konca. OK, poď rýchlo prebehneme. No. Yes. Dobrý. No poď. Kamo. Ja nemôžem nechať uťať. Kamo, kebyže viem behať rovno. Yes! Ja som ju stiel. Fúha. Tak ty pôjdeš sem. A ideme sa popraviť. Yes! My sme tu dali. Sa mi zdá, že prvé video, v ktorom mám 5 kg.
Ona bola toxic as hell. Ešte ma tam tybekovala. Asi to zaslúžila. Napíšem GG, lebo som dobrý. Vidíte. Aj nemala ma tybekovať, tak či tak. A všimli ste si nového mena? Môžete napísať do komentárov, jaké krásne meno. Hihi, haha, hiha, lol kofola, hahaha. Super meno. Tak, ja som Topalex a bye bye.